Oficiálne sú teraz Izrael a Libanon v stave prímeria, ale už sme tu boli predtým. A pri predchádzajúcich prímeriach bola dynamika taká, že Hizbalách prestal a Izrael strieľal. Ale nie je tento prípad. Vidíme, že Hizbalách teraz pokračuje v útokoch na izraelské jednotky a pohraničné obce na severe Izraela. Čo sa teda zmenilo, pokiaľ ide o Hizbalách? Toto prímerie nazývajú obyvatelia severnej časti Izraela vojnou počas prímeria. Takže myslím, že sme vo vojne, v totálnej vojne s Hizbaláhom. A dnes je to prvýkrát po dlhom čase, čo IDF zaútočila na ciele v severnom Libanone, 150 km od hranice. Toto je niečo nové. A myslím si, že toto je cesta. Varovanie pre Hezbalách, že ak bude pokračovať vo svojich hrozbách voči jednotkám a samozrejme myslím, že aj v útokoch na civilistov, potom Izrael nebude mať inú možnosť, ako zasiahnuť v Libanone radikálnejšie. A toto? To by znamenalo väčší vpád, pozemný vpád našich síl v Libanone, zameranie sa na konkrétne a vysokohodnotné ciele v Libanone a na ciele vedenia. Napríklad tak, ako sme to robili v minulosti. A doteraz to nerobíme. Nerobíme to preto, lebo je tu americký diktát, aby sme nerozširovali rozsah konfrontácie na Bejrút a ďalšie oblasti. Myslím, že Izrael tam postupne, pomaly postupuje a my napredujeme. Ešte nie sme v Dahidži, ale postúpili sme v údolí Beká v severnej časti Libanonu. A Hizbalách to musí okamžite pocítiť. Ako ste povedali, sme vo vojne, je to opotrebovávacia vojna a presne to Hizbalách chce. Chce, aby boli izraelské jednotky obmedzené na určitú oblasť a túto oblasť určili aj Spojené štáty, ktoré povedali, že izraelské jednotky nesmú ísť viac ako 10 kilometrov dovnútra Libanonu. A práve kvôli tomu a kvôli pochopeniu Hizbaláhu, že Izrael sa podriaďuje a podlieha tlaku Washingtonu a kvôli úspechu, ktorý podľa nich Irán dosahuje v rokovaniach s Washingtonom, sa cítia byť posilnení a oveľa agresívnejší voči Izraelu. A ako povedal Naim Netanjahu vo svojom poslednom prejave, je to buď mučeníctvo, alebo víťazstvo. Takže nie je žiadny spôsob, ako spojiť tieto dve veci. Toto je ich rozhodnutie. A rozhodnutie sa teraz tiež prijíma s ohľadom na ďalšie faktory. A prvým faktorom, ktorý má Hizbalách na mysli, je, ako zvrhnúť túto vládu. Ako zvrhnúť libanonskú vládu. A toto je priamou hrozbou. Ak budete pokračovať v rokovaniach s červenými, potom sa nečudujte, že to vyniesieme do ulic. Takže sa dostaneme k tejto veľmi nezvyčajnej téme, ktorú spomenul Kásim. Ale dotkli ste sa rokovaní medzi USA a Iránom. Teraz, či už je prímerie v Libanone zahrnuté v tom prímerí alebo nie, situácia zostane taká, že izraelské jednotky budú na mieste. A Hezbalách prislúbil, že pokiaľ izraelské jednotky zostanú, budú pokračovať v útokoch. A izraelské jednotky tam zostanú, kým nebude Hizbalách odzbrojený, čo je proces, ktorý môže trvať roky. A je toto niečo, čo môže IDF vydržať, zostať v tejto oblasti južného Libanonu a naďalej byť napádaný Hizbaláhom? Myslím, že toto nás v podstate vracia späť k realite pred stiahnutím v roku 2000. Viete, úprimne povedané, podľa môjho názoru, podľa mojich skúseností v Libanone si nemyslím, že tento bezpečnostný pás široký 5 alebo 10 kilometrov nám poskytne bezpečnosť, ktorú v Libanone potrebujeme. Zničili sme 29 dedín. V prvom rade, druhom rade, treťom rade. Teraz sme prítomní vo viac ako 68 dedinách, z ktorých väčšina je zničená. Takže obrana severu môže byť zabezpečená zvnútra našich medzinárodných hraníc s bezpečnostnými opatreniami vo vnútri Libanonu. Tak prečo vôbec mať bezpečnostnú zónu? Presne tak. Toto je v skutočnosti hrozba pre Libanončanov, ktorá im hovorí, dobre, čo sa stalo s okupáciou tých dedín? Takmer 1 milión Libanončanov utekol na sever.
A teraz sa sústreďujeme na Nabatie a na Týros, čo znamená, že ďalších 250 000 Libanončanov bude musieť ísť na sever. A to vytvára tlak na vládu a tiež tlak na Hizbalách. Takže hovoríte, že táto bezpečnostná zóna je skôr nátlaková taktika, než bezpečnostná nevyhnutnosť? Ako ste povedali, myslím, že sme mali túto skúsenosť od roku 1982 do roku 2000 a veľmi to nepomohlo. Myslím, že sme sa stali cieľom Hizbaláhu. A v skutočnosti sme my sami povzbudili Hizbaláh, aby sa stal tým, čím sa stal, kvôli jeho konfrontácii s jednotkami IDF a vojne v Južnom Libanone s armádou. Takže toto je fakt, toto je skúška, takže musíme prijať všetky potrebné opatrenia na našu ochranu. A ak dávate armádu medzi Libanon a dediny na severe, potom môžeme dať armádu a dediny do rovnakej pozície za našou medzinárodnou hranicou. Ale toto je, ako som povedal, karta, ktorú používame na vyvíjanie tlaku a na dosiahnutie politického riešenia s libanonskou vládou. A teraz Musím reagovať na jednu vec, ktorú ste povedali skôr. Akoby cieľom týchto rokovaní bolo normalizovať vzťahy s Izraelom. O tomto Libanončania nehovoria. Libanonskí vyjednávači spolu s prezidentom Libanonu hovoria o rokovaniach o stiahnutí Izraela, o rekonštrukcii juhu. Nie je tam ani slovo o normalizácii alebo o bezpečnostnej dohode s Izraelom.